Volám sa Richard Januário a prišiel som odprezentovať prírodnú kozmetiku Larens aj s výživovými doplnkami Nutrivy. Môžete nám niečo viac povedať o tejto kozmetiky? Táto kozmetika je špeciálna tým, že je švajčiarsko-poľská, je čisto prírodná a veľmi je najpredávanejší kolagén, ktorý je veľmi funkčný, či už na vrásky alebo na problémy z pohybového ústrojenstva, čo sa týka kĺbov, kostí a tak ďalej. Je kolagén ten produkt, ktorý klientky najviac žiadajú momentálne? Áno, momentálne je to úplný bestseller a máme rôzne produkty na líčenie pre dámy, takže tie idú tiež na dračku. Môžete nám viacej povedať aj o výživových doplnkoch? Áno, výživové doplnky máme vlastne rôzne druhy. Máme výživový doplnok Good Life, ktorý dodáva ľuďom tú energiu. Potom máme prírodné C-čko, ktoré sa veľmi dobre strebáva. Obyčajné C-čka sú väčšinou trošku inakšieho charakteru, naše výborne strebateľné. Samozrejme máme tu rôzne enzymatické komplexy a plus máme tu taký symbio, ktorý je veľmi dobrý na trávenie a symbiózne pracuje, aby naše telo fungovalo dobre. Aký máte pocit z dnešného networkingu? Dneska je to tu super, neviem čo viac by som k tomu dodal, sme tu už 3. ročník, takže tešíme sa aj na ten ďalší a dneska je to tu výborné.